Že sme v Piešťanoch, sme vlastne v priestore, ktorý sa využíva na thajské masáže, ale dnes je tu taká mimoriadna udalosť. A vlastne to obdarovanie toho jedla je to veľmi, veľmi záslušné pre Thajčanov, keď vlastne obdarujú mnícha. Tým vlastne sa im to vráti v tomto živote, že majú dostatok jedla, takže je to pre nich veľmi, veľmi veľká príležitosť dať mníchovi jedlo. Čiže je to taká aj česť vlastne pre ne. Áno. Odkiaľ pochádza? Ešte raz povedzte mi to meno jeho. Volá sa Pra-Adžan Sampao, tam v masážnych centrách, v Petržalke, v Nitre bol na prednáške, v Zlatých Moravciach, v Banskej Bystrici, v Kleňanoch. Ak by ma chcel ako mňa Slováčku, ktorá žije veľmi nezdravo, poučiť, čo by mi povedala, aby som robila? Puyin tham, yom puyin miอยู่ไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีทำอะไรดีที่สุดคือถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือมีโอกาสคือปฏิบัติภาวนาคือทำใจตัวเองให้สงบเนี่ยเป็นดีที่สุด Najlepšie, čo človek môže urobiť, to je začať meditovať a upokojiť, utišiť svoju vlastnú myseľ, vtedy sa veci začnú meniť. Môže mi prezradiť, koľko má rokov, kde sa narodil teda a ako vnímala jeho rodina ten odchod medzi mníchov, že či mu im nebolo smutno za ním. อาจารย์มีอายุเท่าไรมีเกิดที่ไหนเอาบวชพ่อแม่เสียใจไหม พ่อแม่โนเสียใจค่ะที่เอาบวชมีอายุ21 ปีมีเกิดที่พร้อมไทยแล้วบุรีรัมย์ Narodil sa v Thajsku, v Burirame, má teda 45 rokov, stal sa mníchom v 21 rokoch a rodičia nie sú smutní. Takže je to vlastne česť v Thajsku, keď je... Áno, tam je vlastne povinnosť, v Thajsku je povinnosť, že každý muž, ktorý má 20 rokov, musí sa stať mníchom. Aspoň minimálne na tie 3 týždne, najlepšie na 3 mesiace alebo po dobu 1 roka, lebo tam každá žena, ktorá si chce vziať muža, tak sa spýta toho muža, či bol mníchom. A keď bol mníchom, a niekedy čím dlhšie je mníchom, tým lepšie, tým vlastne žena mu dôveruje. Rovnako aj čo sa týka práce, každý šéf sa pýta muža, ako dlho bol mníchom. Takže čím dlhšie je mníchom, tým vlastne ten šéf dôveruje, že vlastne má dobrú morálku, je veľmi dobre vycvičený, takže dá mu lepšie miesto v práci. Hej. Znamená to teda, že ak on už má 45 rokov a rozhodol sa žiť takýmto životom, musí žiť stále takto? อาจารย์ปัจจุบันเป็นพระมีอายุ45 ปีจำเป็นพระตลอดชีวิต อยู่ที่ใจคือที่ตั้งใจบวชคือบวชตลอดชีวิต Ačan sa rozhodol byť mníchom po celý život, ale sú mnísi, ktorí napríklad sú mníchom ako on niekoľko rokov, 20 rokov, ale môžu odísť z mníštva. Hej. Je to na každom, je to slobodná. Ôi, nó là gì hay tak tie kosti sú nó xạo rồi đó นี่ดาวหายอยู่นี่การอยู่ในพานอันนี้ให้เพิ่นเป็นพระธาตุเพิ่นที่กระดูกแขนเพิ่นนะกระดูกแขนที่เป็นแปลงพระธาตุ อยู่ในนั้น ใช่
Ako sa voláte? Aha, Nut, Nut, čo tu robíte v Piešanoch? thajská masáž. Masáž na tejto ulici robíte thajskú masáž? Áno. Áno. Ako dlho ste už na Slovensku? A 7 roky. Čiže je to už pekný čas. Dnes ste sa na toto stretnutie pripravili. Čo ste uvarili? Čo ste varili? ทำอะไรแล้วถามว่าทำอาหารอะไร จะบอกเขาว่าไงอ่ะ ลาบไก่เหรอ มีไก่แล้วนั่นหมูใช่ไหมมีไก่หรือหมูเนี่ย ทั้งไก่ทั้งหมูไง อ๋อ ลาบไก่ ลาบหมู เราไม่รู้พูดภาษา chicken Chicken. กูลาเซียฮะอ๋อ how to say pork A šalát, hej.